Tisztelettel köszöntöm a Franco TV nézőit. A Dac Nyitrával nem tudott zöldágra vergődni, és 0-0 lett a mérkőzés. Ez egy más 0-0, mint a zsolnai 0-0. Kérdezem a csapat legjobbját, Marin Ljubicsics kapitányt, hogy értékeli ezt a pontvesztést, hiszen a nézők győzelmet vártak volna. Takže 0-0 zase, ale to bola iná remíza 0-0 bez gólov, lebo akože diváci čakali určite víťazstvo. Najlepší hráč domácich kapitán, ako to vidí, prečo sme nemohli dať ten aspoň ten jediný víťazný gól, čo tam chýbalo? No dobre, dneska bol ťažký zápas, vieme, ako Nitra hráva dozadu, počká na svoje nejaké šanse na kontre. Viem, my sme sa pripravili týždeň, dobro sme sa pripravili. Dneska sme chceli vyhrať, určite, lebo keď sme vyhrali z 3 body, my sme určite sme druhý, ale dneska sa trošku nedarilo u ataky, keď sme mali nejaké šance, museli sme byť viac koncentrovaní, museli sme viac pokazať nejaké kvalite, ale nedarilo sa dneska, nevadí, Nitra je hrávala taký tvrdý zápas ako my, veľa sme bojovali. Nedarilo sa, ale máme ešte 2 zápasy. Máme ešte 6 bodov, musíme získať čo viac bodov, ideme ďalej, pripraviť sa na Prešov, získať gore bodov, jestli chceme grať medzi šeskom, jestli chceme svoje cieľi, čo máme na túto sezónu, musíme vyplniť. Áno, zdalo sa, že kvalitu máme v defenzíve určite, tak ako aj Nitra, ale aj v strede pola, na ľavej strane, ale trošku keď Pačindovi nejde, tá strela, alebo ofenzívna sila okolo penalty, či okolo penaltovej boxy 16-ky, tam nám chýba trošku kreativity ešte viac útoku, hej? Kľud, alebo čo no. Ešte? Ale negrala Pačinda sám, lebo hrávame všetci, kedy gradíme útok, kedy chceme útočiť, tak dá i Pačinda, i Divkovič, i Kalman, všetci gore, i Vida, dneska. Oni všetci sú chceli, ale neboli sme koncentrovali na to posledných 20 metrov od gola Nitre, tak dá. Musíme viac pracovať, vieme, čo je ešte 2 týždňa, máme, tu sme 2 týždňa do tej pauze, do konca tejto sezóny, tak dá polusezóny, tak dá musíme pracovať a musíme viac žiť pre gól. Musíme viac žiť, jestli chceme vyhrávať zápase, lebo všetci sú rovnaké mužstva. Každý môže vyhrať takto. Včera Pobrezová získala bod, vyhrala Žilina u Trnavy, tak dá každé kolo je niečo sa stráti, niečo dobie, tak dá musíme sa ešte pripraviť i chcem gratulovať svojim hráčima, a dneska sme chceli, i to sú divákovi, nech sa uvideli, čo sme chceli, čo sme bojovali, ale nedarilo sa dneska. Tak da i ďakujem fanúšikovima, čo sú prišli, tak 8-9 tisíc, koľko bolo ľudí, prišli sú tu, podržali nás, dali nám, keď je bolo ťažko, chceli sú da vyhráme, boli sú aký vetar u hrbat, tak da ešte im chcem poďakovať i počakávam ich na zápase s Zlatým Moravcom ešte viac, ale prvo máme zápas s tým Prešovom, čo musíme získať bodov, musím ukázať na tabulky, aký je rozdiel medzi nami Prešovom. Áno, a myslím si, že diváci a všetci fanúšikovia Dunajskej Stredy sú si istí, že kapitánska páska je na správnom mieste, takže my ďakujeme za tvoj výkon a za výkon mužstva, proste podržal si ich a tak ďalej ako správny kapitán a ja si myslím, že bod je zapísaný do tabulky a ten bod môže byť ešte cenný a nie je to strata alebo zisk bodu. Ja, ale nemôžeme rozmýšľať na body. Na bod musíme rozmýšľať na výhre, lebo výhre sú viac ako remize, tak dá. Nič, ideme ďalej. Ďalej sa pripravujeme. Ja ako kapitán mužstva musím stále byť prvý s mužstvom i stále rozprávať, dávať im podržku. Máme viac mladých hráčov, čo ešte potrebujú viac zápasov, čo by boli na ešte viac úrovňu. Tak da, toto je jedna dlhá cesta. Dac pre nás má jednu dlhú cestu. Cestujeme spolu. Ja dúfam, že to môže byť len lepšie. Nemôže horšie byť. Taký výsledok nebolo tu. Neviem, kedy sme byli tak druhý alebo tretí sa tak viac bodov, ako sme dneska na tabulke. Ďakujem pekne a aj tak ďalej. Dobre. Tát meg próbálom gyorsan összefoglalni. Ugye azt mondta, hogy a 3 pont, az 1 ponttal nem szabad, hogy elégedett legyen a csapat, viszont fantasztikus az, hogy 8-9 ezer néző jár a mérkőzésekre, köszönni a támogatást, és hát szüksége lesz a csapatnak a következő mérkőzéseken is, hiszen nagyon sokan szeretnének bejutni az első 6-ba, sok a tehetséges, fiatal játékos, és hát nem csak Pacsindától lehet a gólokat várni, hanem másoktól is, nagyon sok a tehetséges, fiatal,
a csapatnak még van ideje arra bőven, hogy a hátralévő mérkőzéseken bebizonyítsa azt, hogy igenis ott a helye az első hatban. Marin Ljubicsicsot hallották egyelőre, és majd folytatjuk a két magyar játékossal.